Ako člen výboru Európskeho parlamentu pre regionálny rozvoj som v tomto výbore veľmi aktívny, pretože si myslím, že rozumiem tomu, čo sú eurofondy, rozumiem tomu, akým spôsobom sa nastavujú tie pravidlá o eurofondoch potom pre jednotlivé členské krajiny. Treba povedať, že do členských krajín, aj do Ružomberka alebo do oblasti Žilinského kraja prúdia nemalé prostriedky. Problém je trošku s čerpaním tých eurofondov. Keď sa ma pýtate, čo som v poslednej dobe preto urobil, tak občania ani netušia, že slovenský europoslanec môže významným spôsobom zasahovať do toho, ako sa tie eurofondy vlastne budú tvoriť, v akej výške, v akom objeme, koľko tých peňazí pôjde aj na Slovensko, ako pôjde aj do jednotlivých regiónov jednotlivé prostriedky a aká bude úspešnosť toho využitia. Lebo to je to, čo ma najviac zaujíma a to je to, čo aj kontrolujem a snažím sa čo najlepšie pre našich občanov vybaviť. Je to vlastne tak zjednodušene povedané, to, že už vláda potom dostane tie hotové peniaze z Bruselu a z Európskej únie, to už je výsledok tej mojej práce, viete, ako poslanca Európskeho parlamentu. Ale toto si ten občan už vôbec neuvedomuje, že na tom začiatku je zvolený europoslanec, v tomto prípade aj moja maličkosť, pretože v tej debate o rozdeľovaní a o plánovaní eurofondov vlastne som aktívny. Preto som trošku možno nadpriemerný v tom, že som bol aj hlavný spravodajca pri tom hodnotení, lebo Európska únia aj kontroluje použitie tých fondov, tak ja som bol hlavný spravodajca, nás je 750 europoslancov a ja som bol ten hlavný, jediný, ktorý mal na starosti potom zhodnotenie čerpania eurofondov, kohéznej politiky, peňazí, ktoré ide nielen na Slovensko, ale do všetkých 27 členských krajín. A na to som hrdý, že to bolo zverené práve nášmu europoslancovi a ja som vlastne hodnotil, alebo povedal by som, mal som také podklady veľmi podrobné z jednotlivých členských krajín, že som mohol porovnávať čerpanie eurofondov vo Francúzsku, v Dánsku, viete, v Taliansku, v Maďarsku, na Slovensku a videl som celý ten obraz, ako sa v tejto veci eurofondy darí čerpať. Musím povedať, že občania sú často strašení, že Brusel nám nedá peniaze a neuvoľní a tak ďalej. Pravda je taká, že my už sme to ustanovili, koľko tých peňazí na Slovensko ide, napríklad v tom období, ktoré ešte stále beží, 2007 až 2013. Tie peniaze dávno má slovenská vláda k dispozícii a už je na slovenskej šikovnosti alebo nešikovnosti, ako sa čerpajú. A to je to, čo by som chcel aj kritizovať, čo by som chcel aj poukázať na to, že táto vláda veľmi slabo čerpá tie eurofondy. Zatiaľ, čo predošla, veľmi dobre rozbiehala už tie projekty, aj čo sa týka autostrád, potom po nich sa vozia ľudia každého názoru, by som povedal, aj praví, aj ľaví, aj kresťania, aj neveriaci. Autostrádu do Košíc jednoducho potrebujeme. Ale musím s ľútosťou konštatovať, že, a to je pravda, že len minulý týždeň bol slovenský premiér prosiť a zachraňovať, aby im ešte predĺžili to čerpanie určitej veľkej čiastky, lebo jednoducho nestíhajú to zazmluvniť, nestíhajú to vyčerpať. Musím ale povedať, že verím, že koniec koncov, na konci toho roku 2013 budú vyčerpané tie fondy a tie, čo nebudú, a to by som chcel zdôrazniť, my máme zatiaľ princíp N+2, dokonca teraz diskutujeme o tom, že by sme ho ešte zlepšili na N+3, inými slovami, peniaze, ktoré by štáty nevedeli vyčerpať do decembra 2013, by mohli byť ešte 2 roky, prípadne možno ešte ten 3. rok, dočerpávané. Takže verím, že nakoniec sa tie prostriedky, ktoré niekto
šľachetne na veľkú kopu pre Slovensko zložil, že my ich naozaj všetky vyčerpáme a že ich budeme vedieť použiť pre dobro našich občanov, či